Turzovčanov hnevá skládka, ktorú mesto vytvorilo v blízkosti ich domov. K asfaltu a rôznemu stavebnému odpadu pribudol aj azbest. Nebezpečného materiálu sa niekto zbavil na úkor mesta. Paradoxne radnica obviňuje diváka, ktorý nás na problém upozornil. Skládka vznikla ešte minulý rok počas stavebných prác hradených z fondov Európskej únie v areáli nedostávanej školy. Turzovka rekonštruovala cesty a chodníky. Prekáža určite. Vadí a nech to dá preč. Keď je to financované z fondov Európskej únie, že by to malo byť ináč zabezpečené. Je to skôr skladkovanie, taká dočasná medziskládka v rámci projektu Regenerácia sídla. Ľudí vystrašil fakt, že na skládke objavili starú krytinu, ktorá obsahuje azbest. Radnica o nej nevedela. Na náš podnet skládku preskúmala inšpekcia životného prostredia. Bolo preukázané na základe dnešnej obliadky, že táto krytina tam musela byť daná v nedávnom čase, pretože pod ňou sa nachádzal sneh. Nebezpečný odpad mesto na vlastné náklady zlikviduje. Paradoxne zo zbavenia sa nebezpečného odpadu viní diváka, s ktorým má dlhodobé spory. Ja pokiaľ poznám toho oznamovateľa, by som mohol aj tvrdiť za seba, za svoju osobu, že to tam kľudne mohol najviac aj on a potom tento prípad ohlasiť. Poukázali sme na to, bez toho, že by sme boli v spore s mestom, že je tu obrovský obsah asfaltu, taktiež je tu veľký obsah azbestu. Prípad vyšetruje už aj polícia. Mesto podalo trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Peter Evús, Slovenská televízia.